História trenčianskych úspechov a moderné trendy súčasného futbalu. Tieto dve témy dominovali počas dvojhodinovej diskusie, ktorá potešila dnešných fanúšikov AS, ako aj starších pamätníkov. Pozvanie prijal aj Stanislav Griga, ktorý s Trenčínom postúpil do najvyššej súťaže. Pre mňa je hlavne Trenčín srdcová záležitosť a toto pozvanie som nemohol odmietnúť, pretože v Trenčíne som prežil možno jedno z najlepších období trenerských, takže rád na to spomínam, mám rád tých ľudí, ktorí tu pracujú aj teraz. Ako klubu fandím a bola to taká nostalgická spomienka. Na jednom pódiu s Grigom sedel aj Adrián Guľa, tréner majstrovskej Žiliny, ktorý v nedávnej minulosti naštartoval súčasnú úspešnú éru klubu. Toto bolo v niečom príjemné, že to bolo iné, že sedíte na jednom pódiu ako vlastne s renomovanými ľuďmi, či to je pán Griga, pán Borbeli alebo tréner Cifranič, takže pre mňa príjemné. Ladislav Borbej si diskusiu takisto užil. Potešilo ho, že fanúšikovia si mohli vypočuť názory staršej aj mladšej obce. Myslím si, že v prvom rade treba vyzdvihnúť veľmi pozitívny krok, ktorý spravili organizátori, že vôbec takéto niečo vzniklo, dialógu dvoch generácií trénerských. Myslím si, že sa ukazuje jednoznačne, že tí mladí tréneri majú veľmi dobrú výhodu, že majú kopu nových informácií. Ešte pred začiatkom diskusie si návštevníci kina pozreli video zachytávajúce štvrťstoročie trenčianskych úspechov. Aj týmto spôsobom organizátori podčiarkli to, čo klub priniesol slovenskému futbalu. Uzatvára marketingový manažér Trenčína Igor Schlesinger. Z našej strany to splnilo absolútne účel. My sme chceli dať dokopy zaujímavých ľudí, ktorí tvorili históriu toho klubu, dať ich na pódium, aby sa podelili o svoje dojmy, o to, čo tvorilo ten klub. A z tohto pohľadu to bolo úplne úžasné. Atmosféra, v ktorej sa to všetko odohrávalo, bolo fajn, takže my sme veľmi spokojní.